Trošku sa vrátim do včerajšieho dňa, tam, kde sme skončili, alebo na konci, čo sme si tak hovorili a čo nás tak dosť zaujalo a sme sa odrážali od vety, že národ povstane proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu, budú veľké zamestrasenia, miestami hľada mor a budú hrôzne veľké znamenia na nebi. A sme si povedali, že je to logické, lebo Ježiš tu popisuje, on tom pokračuje aj dneska nejakým spôsobom, stále sme v 21. kapitole Lukášovho evanjelia, že je to logické, že jak má Ježiš mať svoj druhý príchod na zem, lebo teraz, ako sme v období Krista kráľa, v čase, kedy sa o tom veľa hovorí, kedy sa o tom veľa Biblia vyjadruje, liturgia je v tom, no tak je logické, že bude veľký duchovný boj, no a keď je veľký duchovný boj, no tak ten sa prejavuje vojnou. Tým sme skončili, že vojna, že vojna. A veľakrát už v histórii, v duchovnom svete, a teraz idem do duchovného sveta, bola vojna. Ona sa tá vojna ukazuje navonok, v tom vonkajšom svete. My môžeme niekedy v duchovnom svete zažívať osobnú vojnu, ale pozor, ja teraz dosť budem myslieť na globálny duchovný svet, lebo my žijeme v nejakom globálnom, máme svoj individuálny duchovný svet, ale existuje globálny. Mňa veľmi zaujíma globálny duchovný svet, mňa obrovský zaujíma. Môže mať jasné, že mám ja nejaký svoj lokálny, osobný duchovný svet, a teraz ten globálny je veľmi dôležitý, pre to, čo robí, čo sa deje v duchovnom svete a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, A niektorí to znamenia čias, to volajú, no. A tých duchovných vojen v duchovnom svete bolo veľa v histórii, a teraz poviem, neviem, či mám povedať žiaľ, ale opäť sme vo vojne. My sme vo vojne. Sa to vidí alebo nevidí. V duchovnom svete sme vo vojne. Tam je vojna. Bratia, sestry, tam je vojna. Ja som o tom presvedčený už bytostne. Ja už si to nemyslím, ja to už viem. Ja si to nemyslím, my sme vo vojne. Ono, samozrejme, kedy my hlavne čítame, čo robiť a čo sa deje, sú Fatimské soboty. Tam sa dá výborne čítať, čo nás čaká ďalší mesiac. Ono sa to až v mesiaci niekedy ukazuje, že čo to malo znamenať a tak ďalej. V septembri bol ešte pomerne mier na Fatimské, v oktobri už nie. A o nabržení hovorím. My sme už vo vojne. Ja neviem prečo. Znamením vojny je to, a včera sme na konci končili tak, že kto komu vyhlásil vojnu. Či nebo peklu, alebo peklo nebu. Z akej strany sa na to pozrieme? Viete, ak sa pozrieme na to zo strany ako pekla, tak v podstate aj peklo nebu, pretože temnota je silnejšia ako pred rokom. Má oveľa väčšiu moc ako v takomto čase pred rokom. Bratia a sestry, ešte raz. A dobre si to zapamätajme. Toto nie je sranda. Temnota má oveľa väčšiu moc. Oveľa väčšiu. A preto sme vo vojne. Ak chcete teraz, viete, kopec znakov by som vedel povedať aj nejakých, že podľa čoho to človek vie. A teda poviem vám nejaký vonkajší znak, podľa čoho to sa to dá vidieť. Súčasťou vojny je čo vždy? Smrť. Smrť. Vo vojne sa vždy zomiera, To je znamením vojny. Je vždy smrť. A teraz vám poviem, ja to vidím aj globálne, iba v našej farnosti, ja sa iba v našej farnosti sústredím. Trošku sa niekedy pozriem do nášho národa, Trošku sa potom aj pozriem do sveta. A v našej farnosti, som to sledoval tento rok, mňa to zaujímalo, keď tak riešili, že čo tu je, čo tu nie je. Takže koľko nám ľudí zomiera. Ja si tak hovorím, ešte v októbri, že podpriemerne málo. Že čo je toto za rok? Nám tu nikto nezomiera dokopy. Absolútne máličko. Absolútne podpriemerne. V podstate ja rátam aj pohreby, nielen cirkevné, ja rátam aj štátne, aj bez pohrebov, ľudia nemusia mať pohreb, takže nie všetci pohreb majú, ale beriem aj ľudí, ktorí majú aj štátne pohreby, beriem aj ľudí, ktorí mňa sa majú všetci proste, To vôbec nejde o to, že mal cirkevný alebo nemal, to je nie to najdôležitejšie, Dôležité je, že je farník a že duchovne ho chceme mať v nebi ako farníka. Napriek tomu, že mohol mať aj necirkevný pohreb, možno aj žiadny. Tak ono v podstate to tak vyšlo, že do konca októbra bolo asi 25 pohrebov vo všeobecnosti, alebo mŕtvych, takto sme mŕtvi. Hovorím, že to je podpriemerné, lebo do roka býva 45.
Všetky. Hej, v našej farnosti to sú 3 dediny alebo 5, ak si to zoberieme. Hej, ja tam teraz celú farnosť. Hej. To je 45. Hej, takto to býva so všetkými mŕtvych duší v našej farnosti, tak za rok taký priemer. A teraz si hovorím ešte, a to ešte na konci oktobra boli zo 3 alebo 4, čo mali, ako, tak na konci, to bol úplne, že 31. 2 pohreby, hej. Čiže ešte v oktobri si hovorím, že iba 20. Že to čo má byť, hej, že to mi nie je normálne. A mi to tak rezonovalo vtedy, však je milostivý čas. V milostivom čase sa nezomiera. V milostivom čase je málo mŕtvych. Podpriemerne, menej ešte ako bežne. Je to podštandard, lebo je milostivý čas. Hej, my si toto slovo veľakrát skloňovali. Milostivý čas, takže nie sú mŕtvi, ani priemerne nie sú. Je ich menej. No a potom príde spravodlivý, potom dostane temnota väčšiu moc a ešte som si to preromšov išiel prerátať, pozrieť, spísať, mám ich napísané, tie naše duše mŕtve. A zistil som, že v novembri nám zatiaľ zomrelo 10 ľudí v našej farnosti. 10 ľudí. 5 čakajú na pohreb momentálne. Hej. 10 ľudí. Fakt vážne. To je náhoda. To len tak. Viete, bolo to, že úplne podpriemer a zrazu, že hups. To prečo? Ja vám hovorím len vonkajšie znaky vojny. To sú vonkajšie znaky vojny, ak chceme vonkajšie znaky. Prečo to tvrdím? Tak napríklad. Preto toto tvrdím. Lebo toto vidím, ako sa to vyvíja, hej. Lebo ani nie mi to jedno. Ono totiž, a to už je duchovný boj, viete, duchovné boje sú vždy. Ale je rozdiel, či duchovný boj prebieha v miery, keď je mier, alebo duchovný boj prebieha, keď je vojna. Stále budú prebiehať duchovné boje, ale toto je rozdiel, či je vojna, alebo je mier. Hej, inak tie duchovné boje prebiehajú v miery, samozrejme ľahšie. Hej, inak je to v tom milostivom čase, ale aj tie milostivé časy sú preto, lebo Boh vie, že príde vojna. Tak dá veľmi milostivý čas. Hej, a ono to vidno. Ono to vidno aj na vonkajších znakoch. Hej, to sa číta, lebo ak chcete porozumieť znakom, to sa číta. Hej? To človek číta. Ja aby som rozumel veci, ja sa veľa prechádzam niekedy aj po večeroch, po obci, po cintorínoch a skúmam, aj na cintorínoch, ja skúmam, čo sú za časy, čo sa deje, nech to počujem, hej, lebo na záhrade robím a ja to skúmam, rozmýšľam, modlím sa, pýtam sa Pána Boha, že čo sa deje, nech to vie, hej, to sa tak ako zisťuje, hej, že a človek si tak dáva dokopy, hej, že tie znaky a to všetko, že aby rozumel času. Ja potrebujem rozumieť času, aby som vedel, že čo mám robiť, čo mám duchovne robiť a za čo mám duchovne bojovať. Mne to tak prišlo, už keď sme tu mali, ešte sme boli 6 ľudia, tú sobotu fatímsku napríklad v novembri, tak spätne mi to prišlo a už to úplne tomu rozumiem, aj keď sa mi to spôsobilo, že o čom bola tá fatímska, že čo chcela povedať, čo chcela vystrojiť. Totiž existujú v istom zmysle v tom duchovnom svete aj 2 také duchovné boje. Jeden duchovný boj je, aby, keď bude útočiť temnota, že bude väčšia, aby tí ľudia doslova nezomierali. Ale keď sa to nepodarí sa to, hej, za chvíľku vieme prečo, a budú tí ľudia zomierať, tak druhý duchovný boj je, keď už budú zomierať, aby boli tie duše zachránené. To sú 2 rozdielne duchovné boje. Jeden je taký a druhý je taký. To sú 2 úrovne duchovných bojov. Jeden, že príde vojna, temnota bude silná, ona niekde zatlačí. A keď ona zatlačí, tak pozor, môže sa to niekde prejaviť. Na mene, na mojej rodine a tak ďalej. Hej. Boh vždy dáva, pred vojnami neskutočný čas, aby som sa obrnil, aby som robil pokánie, aby som bol chránený pred útokom temna. Keď to nevyužijem, môže sa stať, že ma to nejakým spôsobom zasiahne. A môže sa stať, že ma to zasiahne až na úrovni smrti. Lebo je vojna a vtedy je temnota silnejšia, ako keď je mier. Hej, vtedy je silnejšia. Dobre, hej, keď sa už nepodarí, ako omilostiť, tak potom tu nastane boj o duše. A presne o tom to bolo, a mi to všetko došlo, tak aj dneska, aj včera mi to dochádza, aj tá fatímska sobota v novembri, že pozor, november bude boj o mŕtve duše, o zomierajúce duše. Presne tak to je. Presne tak to je naozaj, ten duchovný boj v novembri našej farnosti je o zomierajúce duše. A
A už vtedy, ja som si to teraz až tak uvedomil, už vtedy to bolo cítiť. Človek si to niekedy vtedy nevšimne hneď, alebo nevie porozumieť, čo sa to deje, nevie si to vysvetliť. Teraz mi to dochádza. Čo toto je? Čo za duchovný boj tu ide? V novembri si hovoril, ja som vždy tak na tej Fatimsky, že čo nás čaká? A to čo nás čaká? To čo bude? To čo je toto za zvláštne? Toto nepoznám. Čo je toto za duchovný? Ja o zomierajúcich. A ono to, bratia a sestry, nie je sranda, lebo akože aj tá farnosť, hľadiska na to, ako sme duchovne stavaní, my aj na niečo máme, aby sme duchovne prebojovali. Ale my už niekedy nemusíme mať sily, a to je zle. Alebo už nemusí byť ten potenciál, lebo to musí byť potenciál. Viete, my sa modlíme za nejaké oblasti života, čo je fantázia aj v našej farnosti, ale vždy je nejaký potenciál, aj za tých mŕtvych nejaký potenciál. Ale už keď je toho veľa, zrazu chýba ten potenciál. Pozor na to, lebo ono sa nedá prebojovať. My sme Ježiš Kristus, že prebojeme všetko. Hej, to človek vie niečo prebojovať. A toto je nebezpečné. Toto je pre mňa nebezpečné z toho uhla pohľadu, že tu sa jedná o nebo a peklo, o večný život. Že tu nejde viete, že aby nám nejaká duša, alebo aby nám temnota nejakú dušu nestiahla do pekla. Tu ide o toto. Viete, aby toto sa nestalo. Toto je to najdôležitejšie. Takýto boj ide, že ako ten boj aj v tej farnosti mať, rozložiť, vzhľadom na to, ako sa veci dejú aj vo farnosti, aby sa zachránili duše. Preto mne nie je jedno, keď zrazu vám 10 duší za mesiac zomrie. Lebo to ako je minenku. Lebo človek je nastavený na nejaké tie duše, aby sa bojovalo. Ale teraz treba viac. A toto je náročnejšie. A to nie je len tak, že niekto zomrel. To nie je o tom. Tu ide o boj, o tú dušu, o jej život, o jej večný život. Je minenku. Preto je ten boj veľmi dôležitý. On je veľmi dôležitý. Boj za zomierajúcich. Tento duchovný boj. Hej? Bez ohľadu na to, že už aká je tam príčina a prečo. Ale už je tam boj zomierajúceho človeka. Tak treba bojovať ako zomierajúce. Hovorím, sú boje pred tým. Sú boje pred tým, ktoré majú zabrániť, aby došlo. Totiž, bratia a sestry, keď sa temnota vyrúti do vojny a je silnejšia, tak je to aj záhadné, ale dá sa to väčšinou spätne vyložiť, že prečo sa čo dialo. A všetko vám dá zmysel. Absolútne všetko. A vždy sú to, čo je nebezpečné, keď je vo vojne, že sú otvorené dvere pre temnotu. Sú otvorené dvere. A otvorené dvere sú pre mnohé veci, samozrejme hriechom. Hriechom sme otvorení pre temnotu. A je to nebezpečné byť vo vojne a mať otvorené dvere pre hriech nejaký. A používať si ten hriech, pretože si to nebezpečné. To je nebezpečné pre každého jedného. Len tá spoločnosť si tento nebezpečenstvo neuvedomuje. Je to veľmi nebezpečné. To je nebezpečné. Preto Boh pred vojnou dá čas milosrdenstva, aby ľudia mohli zápasiť so sebou, aby mohli pozatvárať dvere. Lebo keď príde čas vojny a budú otvorené dvere, tak to môže zaútočiť. A čo sa bude potom diať? Kde to až zájde, keď to bude útočiť? Kde to zájde? Toto je to. Teraz som dostal sa do boja pred tým bojom za zomierajúcich. To je ten predtým, hej? To je ten predtým, keď sa je vo vojne, hej? No, a ono, je strašne veľa vecí, keď sú tie dvere otvorené. Strašne veľa vecí. My sme tu veľa bojovali, však mnohým o tom aj viete. To bolo taký jeden z posledných bojov, čo sme tu mali v septembri, bol naozaj boj z Jezábel. Ale keď som dneska nad tým celým rozmýšľal, tak sme ho neporazili vo farnosti, len naštvali. No, niektorými temnotami sa bojuje dlhšie. A niektoré sa rozvíria a ešte treba bojovať. A to myslím aj na nás veriacich, hej. Ešte sme neporazili. Vôbec všetky temnoty, aj s ktorými sme bojovali. A ešte ani my veriaci sme neporazili. Hej, lebo oni, keď mnohé temnoty parazitujú na nás, ako si hovoríme, tak oni vychovajú formy správania. A keď máme isté formy správania, tak cez tie formy správania my sme otvorené pre temnotu a potom tá temnota k nám má blízko, my máme otvorené dvere pre ňu. A bude vojna a ona si bude chodiť do nášho života. A to je nebezpečné. A to je nebezpečné, ako o toto ide. Preto ma zaujímajú, aké sú časy, aby človek vedel, o čo bojovať, ako bojovať, aké je nebezpečenstvo, čo je najväčším nebezpečenstvom, čo treba hlavne posílať preč, čo hlavne ničí farnosť, čo spôsobuje smrť vo farnosti a tak ďalej a tak ďalej. A už naozaj posledné boje sú boje za zomierajúcich. Akože veľmi dôležité. Ono tie boje za zomierajúcich sú tak
v Božom ponímaní silné, že oni samozrejme ešte prebiehajú na tej druhej strane aj v tom zmysle, aby tie duše boli rýchlo v nebi, aby nám pomáhali smerom na zem s tými duchovnými bojmi. Preto vám najviac o stave farnosti skrze Ducha Svätého povedia mŕtvi. Ešte raz, viete, kto vám najviac povie o stave vašej rodiny? Mŕtvi. Ale to je skrze Ducha Svätého, hej, to není ako, to sa ťažko vysvetľuje, hej, ale oni už sú takí, že bez nejakých takých okolkov, už takých divných, ale oni vám to takto vypovedali, že pozor, do pekla ide ten syn, do pekla. Pozor. Akože bez okolkov, takto, hej. Pozor, tam je Jezabel. Pozor, tam je silná závislosť. Pozor. A tak ďalej, už som niektoré oblasti teraz nepomenoval, ktoré ma napadli. Hej. Bez okolkov, bez nejakých akože že ako sa budeme tváriť, hrať, hej. Už lebo to je obrovský nadhľad, tá druhá strana, to je obrovská túžba po nebi a obrovská spolupráca, hej, to je tá spolupráca, preto hovorím, že ten boj s tými zomierajúcimi ešte môže pokračovať, že oni môžu byť veľmi nápomocní na túto stranu a obrovsky pomáhať, hej, v tých duchovných bojoch. Čiže ten boj tých mŕtvych dušov nekončí tou smrťou, hoci tam je ten boj ťažký, ale on potom pokračuje a potom sa môže spätne na zem ešte ako keby vrácať v tých bojoch. Čo je echt dôležité, bratia, si vám to vidia alebo nevidia, toto už je pre mňa ťažká téma, lebo si budete myslieť, že ideme o politiku, mne vôbec nejde o politiku. Mne vždy ide aj pri politike, ja nepotrebujem vedieť, aká je to strana, aký je to človek, ja potrebujem jednu vec. Či cez neho pôjde peklo alebo nebo. Mňa toto zaujíma. Viete prečo? Viete, kto má veľkú moc otvárať dvere pre širokú globálnu spoločnosť, pre nebo aj peklo? Všetci verejní činitelia, tak svetskí ako duchovní. Biblia to hovorí pre tých duchovných, že vzali ste kľúč, majú kľúč. A ak je niekto veľmi dôležitý pre otvorenie, pre globálne otvorenie pekla neba, sú verejní činitelia. Hovorím svetskí, ale aj duchovní. Neskutočne. Bohu ani nejde, že o meno alebo stranu. Hej. Bohu ide o to, cez koho bude môcť zatvárať dvere temnote a otvárať dvere nebu. On takto myslí. Ja viem, keď boli voľby, myslím teraz parlamentné, ale však ono to bolo z mojej strany zvedavosť. Ja som celú noc nespal, ale to bola ťažká noc. V duchovnom svete. Strašný boj. To bol neskutočný boj. To bol taký boj, že dneska chápem prečo. Hej? Lebo, pozrite sa, ak budú potvárané dvere rôznymi neprávostiami, viete, mňa nezaujíma, čo kto povie a čo mňa toto nezaujíma. Mňa zaujíma objektívna pravda. Hej, že mňa nezaujíma, akože v tomto zmysle nikdy názory ľudí, mňa to proste nezaujíma. Mňa zaujíma objektívna pravda, človek sa ho najlepšie dozvie na cintoríne, skrze Ducha Svätého, je objektívna pravda. Hej, že za čím pôjde Božie, alebo za čím sa zatvoria dvere po temnote. Mňa zaujíma toto. Mňa nezaujímajú, akože tuto ja nepoznám také, že viete, v cirkvi neexistujú také kamarát čafty. Tu sa nedá vybaviť kamarátsky. Viete, tu sa nedá. Tu takto nefunguje, v cirkvi. V cirkvi funguje, že pôjde Boh a toto je Boží a takto to pôjde. Tak to pôjde takto. Keď je to ten človek, ten, ja neviem kto, hej. Alebo tento nie, lebo cez to pôjde peklo. Toto je pohľad Boha. Hej, to sú nie také, ako by som povedal, že také priateľstvá, ako v tom svete existujú. Viete, že toto mi vybáv, hej, a takto by si mohol helfnúť, a keď tam budeš ty, tak sa bude dať toto, hej. To sú také svetské machinácie. To sú čisté svetské machinácie. A toto v cirkvi nefunguje. Ako toto nefunguje v Ježišovi Kristovi. Hej. Toto nefunguje Kristovi kráľovi. Toto nefunguje v Božom kráľovstve. Takto nefunguje Kristus kráľ, takto nefunguje Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo funguje tak, že ono chce vždy dať veci aj z hľadiska tých verejných činiteľov, aby či už duchovných alebo svetských, prúdilo Božie, alebo sa poupratovalo
Pozatvárali sa dvere, ak sú pootvárané. Ak sú pootvárané nejaké veci, lebo ak sú pootvárané veci pre temnotu a ak sú nejaké neprávosti, tak príde vojna a koniec. To bude mať obrovskú skazu. Ono to priniesie obrovskú skazu. Lebo ako verejný činiteľ človek dosť naozaj nerozhoduje, len istým spôsobom otvára dvere. Možno aj temnote. Hej? S tými svojimi praktikami a tým všetkým. Hej? Ale to je duchovný svet. Hej? To každý verí. On nemusí byť veriaci. On nemusí byť absolútne veriaci. A on môže otvárať aj pre dobrý duchovný svet. A on môže byť veriaci a môže aj pre zlý. Hej? Preto hovorím, že ako sa Boh pozerá. Boh sa pozerá, že cez koho si bude môcť napríklad poupratovať, keď treba poupratovať. Lebo vie, že príde vojna a keď sa nepoupratuje a nebude poupratované, tak to bude prinášať následky. Tak to budú následky smrti. O toto ide. Ak sa nestihne poupratovať, budú následky smrti. A takto sa pozerá Boh. On sa nepozerá len akože na človeka, hej, že tento je takej strany, tento je takej strany. On sa hovorí, ja tu potrebujem rýchlo poupratovať, lebo príde vojna a keď nebude poupratované, tak cez toto temnota môže zabíjať. To je Boží pohľad. To sú princípy Božieho kráľovstva. To sú princípy Krista kráľa. Preto ja hovorím, že to z mojej strany nie je o politike. Z mojej strany je to o spolupráci s Ježišom Kristom, o jeho vôli a hľadanie, čo chceš. Čo potrebuješ? Ja neviem niekedy, prečo toto a hen toto. Ono to späť nedá zmysel. Ja ho niekedy chce rýchlo upratovať. Prečo sa rýchlo upratovať? No bude vojna. A keď sa neupratuje a bude tam neporiadok, tak na ten neporiadok pôjde temnota a tá temnota si cez ten neporiadok bude môcť zabíjať ľudí. Doslova takto. Lebo to takto funguje. A tak Boh rýchlo pred vojnou chce upratovať rýchlo, strašne sa snaží rýchlo. Vždy sa ani nevšimneme, alebo sa nám to zdá, ľudské je to ľudské, viete, ak sme ľudskí a naša viera je nie kráľovská, tak my môžeme mať k tomu rôzne svoje pohľady, názory a pnutia politické a racionálne a neviem, a to sa tam tak javí, a to sa tam tak nejaví, ale to funguje v Božom svete inak. To funguje inak, to sú naše názory, to sú naše politické názory, to sú naše mediálne ovplyvnenia, to sú naše niečo, čo je v krvi, hej, čo je následkom nejakého politického razenia. Ja nehovorím, že musí byť iba zlé. Ale viete, či to všetko je, keď chceme vidieť veci objektívne v pravde a v tom Božom, že ako to tam funguje, to človek musí byť ako keby od toho až čistý. Od toho oslobodenie, od tých, ako to beží v tom svete a v tej politike a v tých ťahoch a v tých kunšaftoch a takýchto, viete, v tom. To tak nefunguje v Božom kráľovstve. V Božom kráľovstve funguje tak, že aký príde čas, aby v tom čase mohli byť zachraňované duše. Aký príde čas, aby mohli byť zachraňované duše. Tak toto funguje tam. A podľa toho si Boh robí. A on si robí cez tých, cez ktorých môže. Ktorí sú mu preto priechodní. Hej? On hľada takých. Niekedy to môžu byť pre nás naivní, niekedy to môžu byť pre nás trulovia, niekedy to môžu byť pre nás šašovia, niekedy to môžu byť pre nás neviem kto všetko. A čuduj sa svete, Boh si môže takých ľudí používať pre to svoje. A ľudsky nám absolútne to nemusí sedieť. Alebo ja neviem, politicky. Alebo neviem ako. Alebo nejako, ako sme svetonázorovo zameraní. Hej? Ale to je svetonázor tvoj. To je tvoja politika. To je toto tvoje. Ale toto je Božie kráľovstvo. Toto je Kristus kráľ. To je iné. To je iné. To sa musíš písať Krista kráľa. To musíš nehať prekvasiť Božie kráľovstvo. To sa musíš nehať vťahnuť do Ježišovej identity. A potom je to o tom Kristovi kráľovi, o čo jemu ide. A prečo mu o to ide. Alebo prečo mu o to išlo. Alebo o čo mu ide. Lebo to má všetko zmysel. Lebo to není sranda, keď bude vojna. Ja neviem, dokedy, či skončí, či sa prihorší. By som nechcel. Lebo to ako to je tlak. To bolo pre nás, ja neviem, všade a kedy. To je nevyspytateľné. To sa tak, ako niekedy tak spätne, že keď niekde padne bomba a niečo zničí, že prečo? Čo sa tu stalo? Prečo sa to stalo? Čo tu chýbalo? Ako sa tomu dalo predísť? Hej? A toto človek hľadá. Preto sa tak pýtam, čo robiť, ako robiť, prečo robiť. Preto sa pýtam v dni Kristus kráľ,
Máme kostol, patron Katarína Alexandrijská, patronka opäť, lebo je to tak blízko. Svätá Helena, no na Helenu to boli časy, to boli výborné časy, to boli nebeské časy, keď bolo svätej Heleny v auguste. To boli časy, to bol mier, to bola fantázia, to bolo nádhera, to bolo túžba po obrovskom omilostení. Mne tá Helena prišla po obrovskom omilostení. Dneska chápem prečo. To bude vojna. A keď nebudú bojovníci v tej vojne, no tak bude veľa duší do pekla, lebo nebude mať kto za nich bojovať. A čas omilostenia omilostuje duše, aby tie duše vo vojne bojovali. Lebo keď nebudú tí boží bojovníci vo vojne, bude mať len nejaké názory politické, nejaké, no tak duše pôjdu do pekla. My môžeme mať svoje názory, ale duše idú do pekla. A toto tu ide. Boh si aj vo vojne vie bojovníkov alebo svojich učeníkov vyzbrojiť, hej? Aj pred vojnou, aj vo vojne. Stále si vie, stále sa dá vyzbrojiť do toho Božieho učeníctva, hej, do toho boja za to, čo Boh chce robiť, to, čo si chce prebojovať, ako to chce robiť, prečo to chce robiť, hej, do toho sa stále dá. Áno, človek sa musí niekedy zrieknúť aj mnohého v zmysle tých svojich ako keby, že názorov, ktoré bránia mi vidieť alebo rozpoznávať a tak ďalej. A Boh nikdy nezoberie nám slobodu, alebo nikdy nám nezoberie, aby sme mali pohľady, aby sme rozumom pozreli, to tam Boh nezoberie. Práve, že on toto všetko sa snaží využiť. On sa snaží využiť náš rozum. On sa snaží využiť to, čo nám stvorí. Hej? Využiť. Ono to môže byť niekedy zneužité v nás, ale on sa to snaží využiť. To všetko, čo sme. A tak, bratia a sestry, neplašíme sa, skúmame časy, zistíme, že sme vo vojne a nebudeme sa tváriť, že nie, alebo že je to nejaký výplod. Ja neviem, dokedy bude trvať. Či končí na Vianoce, ja neviem. Či už potom bude mier zrazu, všetko sa zazelená a všetko skončí, hej, a už ideme iba do dobrých časov. Ja neviem, ja len hovorím, ako je to teraz. A čo by sme mali robiť? Nehať sa vyzbrojiť pre Ježiša Krista. Aby sme boli použiteľní vo vojne. Do akýchkoľvek bojov, či už do tých bojov, aby keď príde tlak temna, neboli tie následky, až následky smrti, alebo potom, viete, teraz ma to napadlo, viete, čo robil Páter Pio v druhej svetovej vojne? Viete, za koho bojoval? A nikdy v nej nebol. Za zomierajúcich. Lebo akože už nešlo zastaviť, ako keby, že tu, no nie, že nešlo zastaviť, ale už bola vojna, hej? No a v tej vojne videl, že čo sa deje? No sú mŕtvi. A teraz, keď za nich nebude nikto bojovať, tak nepôjdu do pekla. Tak viete, čo povedal Ježišovi? Môžete pozrieť, že on chce bojovať, aby tie duše nešli do pekla, že chce za tých zomierajúcich bojovať. A potom za nich bojoval. On za nich bojoval, a keby nebol, tak ide mnoho do pekla. Hej, na tom fronte. Ale keďže on bojoval, tak mnohí nešli určite do pekla. Hej. On bojoval normálne, že už bol vo vojne, žil v čase vojny. Hej, a on sa normálne zapojil do toho boja, do toho, čo sme si vysvetlili, za tých zomierajúcich. Lebo v každej vojne sú mŕtvi. A treba bojovať za zomierajúcich. Sa nedá všetko, keď je vojna. To nebude, že teraz ako nikto nám tu nezomrie, hej, že kiež by sme boli tak duchovne nastavení. To by sme museli byť duchovne nastavení neskutočne. Potom by nezomrel nikto vo vojne. Fakt. Ale neviem, či to reálne a možné. Tak aj Páter Pio bojoval vo vojne za zomierajúcich. Hej, v istom čase si tak s Ježišom to rozpovedali a potom sa to aj dialo. Takže ja len hovorím, že tie možnosti, za čo sa dá bojovať, je veľa, ale treba sa nehať disponovať. Naozaj ešte teraz s Kristom kráľom, za chvíľku príde adventný čas, budeme bojovať. Opäť budeme bojovať za mnohé veci. Hej, som sa dneska tak dosť rozhodoval, za čo všetko a tak ďalej. Hej, už sa vyzbrojujeme. To výzbrojov sú samozrejme to kláňanie krížu, to je výzbroj, ochrana, krytie. Potrebujeme krytie, to je ako... Preto dávam aj popenskú novenu ako krytie. Hej, krytie. Naše adorácie, to sú naše krytia, ktoré máme. Aj sväté omše, samozrejme, na ktorých sa zhromažďujeme. Sväté omše som dal slúžiť, 30 svätých omší za ďalšie boje duchovné a za tých, ktorí budú vo farnosti bojovať. Buď budú vo farnosti, alebo za farnosť. Krytie, som dal. Neviem, uvidím, kedy sa začnú slúžiť. Dneska som ich dal pre toto sväté omšou. Krytie, aby bolo krytie, aby, ako viete, keď pôjde človek do vojny a teraz duchovnej a teraz mám neporiešené veci, tak ma takto zabije. Takto ma zabije. Takto. Ani nepôjdem. Ani ma Boh nepustí, lebo je zase milosrdný. Nepotrebujem ma takto zabilo. Takže prvá vec,
musí človek veľmi pracovať na sebe. Hej. A druhá vec, aj keď bude pracovať na sebe, tak tlak môže byť tak obrovský, na niektoré tak obrovský tlak, že môže byť a nie je maký. Potrebuje človek byť krytý. To má svoje taktiky, duchovný boj. Existuje fantastická kniha, ktorá sa volá, že Zbytočné straty vo vojne. Ona presne hovorí o tom, o duchovných bojoch, kde sa zbytočne prichádzajú veľké újmy až smrti a nemuseli by. Keby sa išlo správnymi taktikami. Ono je to aj v duchovných bojoch presne o tomto. Presne o tomto, že ako môže byť niekedy zbytočné straty, lebo preto je dôležité si o tom hovoriť, hľadať a nejako to disponovať a nejako to ukladať, aby to fungovalo. Preto ja sa teším, keď sa to aj prirodzene v nás vyvíja v našej farnosti, že sa tak prirodzene zapíšeme do nejakého duchovného boja. Ja sa potom všetko preto snažím robiť, aby to bolo chránené, kryté nejakým spôsobom, lebo však to sa človek zapojuje do vojny, aj za seba, aj za farnosť, aj za svoju rodinu, aj za všetko. Ale ono, keď sa ide do týchto globálnych bojov, tak ono sa potom dá ísť aj do tých lokálnych. Oni sú dôležité, tieto globálne. Na farskej úrovni je to veľmi dôležité pre mňa, lebo potom, ako sa dá ísť do tých hovorím aj do tých lokálnych. A ja som strašne malý, viete. To nie je o tom, že katolícky farár, to ako je farár, aby tu prebojoval veci, to tak nefunguje. To tak nefunguje, viete. Ja som strašne malý a strašne málo. Ja nedokážem veľa, Ja potrebujem tú farnosť, ja potrebujem akože tých veriacich, ktorí sa do toho zapoja a potom sa dá urobiť viac. A vtedy sa dá robiť najviac, keď je jednota čo najväčšia, duchovná medzi kňazom a medzi farnosťou. Vtedy sa dá urobiť veľa v tej vojne, napríklad za tých zomierajúcich. Keď existuje tá duchovná jednota, a taký, my môžeme mať rôzne názory, aj politické, a tak to tu teraz nejde, ale existuje tá duchovná jednota a v tej duchovnej jednote sa bojuje. Tak to je vtedy výborné. Ale keď sa útočí navzájom, keď bude farár na farníkov, alebo farníci na faránov, tak ako oni sú strašne hlúpi, pretože je vojna, oni by mohli bojovať za duše a oni bojujú proti sebe. Viete, ale to si ten človek v živote aj prejde, V živote si prejdeme všeličím, kým sa naučíme, ako to funguje. Človek sa to učí aj na týchto chybách, aj takéto chyby urobíme. Urobíme aj takéto chyby, že pôjdeme niekedy aj proti sebe. Sú to chyby, z ktorých sa človek poučí, ktoré ho poučia a už potom nepôjde. Čiže keď sa aj také niečo stane, ako bereme to ako, že potrebujeme aj lekcie, ktoré nás učia. My sme bez tých lekcií, my sa nenaučíme aj bez tých chýb. Tých chýb sa urobí veľa v tej vojne, ale potom sa na tých chybách naučíme a ideme ďalej. A toto je dobré. Tak toto je dobré. Sme radi, že Katka od susedov nám takto trošku pomáha dneska orientovať sa v čase, ktorý žijeme, aby sme mohli byť ľudia plní nádeje, viery a lásky. Amen. Aj keď to možno bolo ťažké, dosť tvrdá reč, aj pevná strava, ale nech nám to tak Pán Boh vysvetlí každému, ako potrebujeme poznať a počuť tie veci a nech nás tak zaradí. A ja som presvedčený, že je dôležité v tomto čase žiť duchovne, bratia a sestry. Žijeme duchovne a nemusíme sa bať o seba, ani o svoju rodinu. Ani o svoju rodinu, nech by sme tam všeličo videli, ale nestracajme čas, hlúpostiami, nestracajme čas. Kľudne riešme aj politiku, ale nezabudnime sa v politike, dobre? Máme nadhľad, kľudne aj sledujme tie veci, ale nedajme tam srdce. Prosím vás, nedajme tam srdce. Dajme srdce do Božieho kráľovstva. Dajme tam srdce. Veľmi to oceníme. Časom to veľmi oceníme. Čo je dôležité teraz je naozaj, čo najviac času tráviť s Ježišom. Už akýmkoľvek spôsobom, keď aj niečo robíme, keď máme v povinnostiach, trávame veľa času s Ježišom. Viete aj prečo? Aby sme boli chránení a aby sme neboli vtiahnutí a nezablúdili niekde tam, alebo nezaspali. Viete, nezaspali a to môže byť zlé. Dneska na hodine, tak to nebolo náboženstvo, etika náboženstvo, také dievčatka, alebo dievčatko, ale za tým boli viacej dievčatka, mi doniesli taký obrázok, čo mi nakreslili. A na tom obrázku bol nádherne nakreslený náš kostol. Nádherne nakreslený náš kostol. Som sa potešil a tak ma to tak teraz napadlo, že aj tie dievčatka, one sú z našej obce, veria nám, čo tu chodíme do kostola. Že my, alebo Pán Boh cez nás môže robiť mnohé dobré veci. Ale my musíme na to správne zarezonovať. Mi to také prišlo, tie dievčatka malé, zlaté, však je samozrejme to ich Duch Svätý viedol, oni to tak nemali vo svojich hlavkách, ale vidím, že tým Duch Svätý, že veria nám, tí, ktorých tu chodíme do kostola, že
že investujeme správne v tomto čase seba, ten čas aj energiu. Hej, je dôležité v tomto čase investovať správne seba. Bratia a sestry, v duchovnom svete je vojna a neľahká. Ja neviem, koľko bude, kedy bude, ako sa bude vyvíjať, ale je a je dosť náročná a je to viditeľné a vidno to aj v našej farnosti. Aj vonkajškovo, hej, je tá vojna. Akokoľvek by sme si namýšľali, že je kľud, pokoj a máme čas a môžeme si niekde lebediť. Nie je to pravda. Nebudeme sa klamať. Sme vo vojne duchovnej a treba bedliť. Bedlite a modlite sa, hovorí Ježiš Kristus. A dosť často nám to hovorí v Božom slove okolo Krista kráľa. Takže investujme správne a nemusíme sa ničoho báť a nemusíme sa báť ani o našich najbližších, nech by sme tam naozaj čokoľvek tak ľudsky momentálne videli. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.